Nielenže kresťania by sa nemali bať satana, ale v skutočnosti satán by sa mal bať kresťanov. Respektíve, dovolte mi povedať, že satán sa bojí kresťanov. Bojí sa tých, ktorí vedia, kým sú v Kristovi. Tí, ktorí vedia, ako majú autoritu v ňom a jednoducho kedykoľvek, keď vidia, že satán im robí zle, môžu ho doslova poslať do keľu. A preto sa ich bojí, pretože nemá nad nimi moc a nemá žiadnu zbraň, ktorá by bola voči nim efektívna. No ale potom sú tu kresťania, ktorí nevedia, kým sú v Kristovi, nevedia používať autoritu, ktorú v ňom majú danú a takýchto sa Satan veľmi nebojí. On sa iba bojí, alebo dúfa, alebo sa modlí, on sa nemodlí, ale chápeme sa, aby tí kresťania nikdy nezistili, čo všetko v ňom majú, pretože ako náhle to zistia, už aj oni ho budú porážať a teda to nie je niečo, čo by Satan chcel. A preto dnes si budeme hovoriť o tom, ako Satan sa má nás báť. Toto je kanál Učeník Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú raz vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Áno, ako som povedala na začiatku, Satan sa bojí kresťanov. My sme doslova povolaní byť postrachom diabla. Ako sa hovorí, ako náhle sa ráno zobudíme, Satan by mal vyslať do pekla alarm, že halo, zobudil sa, už sa bojím, čo dnes mi zase urobí. Samozrejme vieme, že Satan nie je dnes v pekle a že Satan nie je vládcom pekla, to sa iba tak hovorí, ale pointa zostáva. Jednoducho my ako kresťania máme obrovskú moc. A ideme si teda najprv začať ukazovať, ako sa démoni báli Ježiša, pretože kedykoľvek diabol prišiel do kontaktu s Ježišom, ľudia, ktorí boli posadnutí démonmi, prišli do kontaktu s Ježišom, tak doslova sa ho báli a častokrát doslova utekali pomaly ešte skorej, než Pán Ježiš Kristus ich stihol vyhnať, pretože mal takú autoritu a démoni to cítili a preto sa cítili totálne nekomfortne v Ježišovej prítomnosti. V Matúšovi 8.29 sa píše: a zrazu skrikli: čo ťa do nás, Boží syn, prišiel si nás predčasne mučiť? Skrátka, démoni vedia, čo sa s nimi bude diať. Vedia, že ich dni sú spočítané a že budú doslova riadne trpieť. A vedia, že veľmi čo dočinenia to bude mať s Pánom Ježišom. A teda tým, že oni vedia svoj osud alebo svoju destináciu, keď to tak povieme, tak ešte vtedy, keď Pán Ježiš Kristus chodil na zemi, tak už boli takí, že či už teraz nás chceš posielať, ale však ešte máme nejaký čas, ktorý je prorocky daný. A teda tu chcem vám poukázať dve veci, že teda démoni a diabol vedia, že s nimi to už je veľmi zlé a už im nič nepomôže. A teda tu môžeme ďalšiu ešte vec vidieť, že sa ho báli už vtedy, v prítomnosti. Takisto v Marekovi 5.7 môžeme čítať, že skríkol silným hlasom: čo ťa do mňa, Ježišu, syn najvyššieho Boha? Zaprisahávam ťa na Boha, nemúč ma. A to je zaujímavé, že jak Ježiš mučil démonov. No, chcel ich vyhnať z človeka, ktorý mal legiu. A vo všeobecnosti vidíme, že Ježiš kdekoľvek šiel, uzrel chorých a vyháňal démonov a išlo to častokrát ruka v ruke. Častokrát, keď vyhnal démonov, chorý bol uzdravený. Čiže môžeme vidieť, že démoni áno majú veľmi veľký vplyv aj na fyzické choroby a samozrejme aj na tie psychické. Ale teda v každom prípade tu chcem, aby sme si teda všimli to, že démoni sa báli Ježiša. A teraz dám takú otázku. Keď sa démoni báli Ježiša, majú sa bať aj nás? Tí, čo si teraz myslíte, že nie, však my nie sme Bohom, v zmysle Ježišom, tak jasné, že nás sa neboja, tak potrebujeme sa pozrieť, čo Božie slovo hovorí. Pretože Božie slovo hovorí takú silnú vec v Kolosanom 2.15, je, že Ježiš odzbrojil kniežatstva a mocnosti, verejne ich vystavil na obdiv a v ňom zvíťazil nad nimi. Musíme teda vidieť, že démoni sú odzbrojení, porazení a teda keď démoni nemajú moc, diabol nemá moc, Ježiš má všetku moc. V Matúšovi 28 hovorí Ježiš, že je mi daná všetká moc na nebi i na zemi. A potom vysiela svojich učeníkov: choďte, získavajte mi učeníkov. V Marekovi 16 hovorí, že budete vyháňať démonov, že to je jedno zo znamení človeka, ktorý uverí v neho. Takže môžeme vidieť, že tá autorita, ktorá bola daná Ježišovi, ktorú mal Pán Ježiš Kristus, bola nám daná skrze to, čo on urobil. Ježiš samotný povedal, že budeme robiť ešte väčšie veci ako on. Takže keď on vyháňal démonov, tak myslím si, že je jasné, že ich aj my budeme vyháňať, keďže je to v podstate rovnaká aktivita. To by som nepovedala, že to je robenie väčších vecí ako on. Tu môžeme teda vidieť to, že Ježiš
nielenže vyháňal démonov, ktorí sa ho ešte aj báli, tak on vlastne zvíťazil nad satanom, zvíťazil nad kniežatstvami, nad mocnosťami. A ďalej vidíme v Lukášovi 10:19: Hľa, dal som vám moc šliapať po hadoch a po škorpiónoch a nad všetkou mocou nepriateľa a nič vám neuškodí. Toto je extrémne silné zasľúbenie. Dal nám moc nad každou jednou mocou nepriateľa a doslova nič nám neuškodí. Už len kebyže zoberieme zo všetkých veršov tento jeden verš, tak na základe tohto jednoho veršu môžeme jasne vidieť, že kresťania sa nemajú čo bať démonov, diabla a že kresťania jednoducho sú povolaní doslova byť postrachom pre démonov. To hovorí tento jeden verš. A preto vám chcem, drahí bratia a sestry, povedať, že ako náhle sa vy bojíte diabla, už to spôsobuje vstupnú bránu do vášho života. Pretože ako náhle sa ho bojíte, to znamená, neviete, kým ste v Kristovi. Neviete, akú máte vieru v Neho, respektíve asi nemáte takú veľkú vieru v Neho, ale to vám chcem povedať, že vy nepotrebujete mať veľkú vieru v Boha. Vám stačí normálna viera v Boha, len vy potrebujete porozumieť, čo hovorí písmo a rozhodnúť sa tomu veriť a rozhodnúť sa konať na základe písma. Verím tomu, že žiaden kresťan by nemal byť sužovaný démonmi, že ten kresťan by nemal celé roky stále riešiť to, že démon mi robí toto a praska mi tu nábytok a to sa kazí a stále mi diabol hádže polená a stále dačo a stále sa cítim blbo. Takto žije kresťan, ktorý nepozná, kým je v Kristovi, lebo my nie sme povolaní celý život riešiť nás. A to je najväčší problém, že veľa ľudí stále tým, že nerastie v Kristovi, rieši stále iba seba a rieši stále iba svoje problémy. Ale my sme povolaní poznať, kým sme v Kristovi, poznať Krista, žiť s ním, žiť jeho vôľu a nielen, že tým sme aj chránení, že náš život je chránený, tak ale my vlastne vieme prinášať slobodu iným ľuďom, ktorí Krista nepoznajú. A to je tá vlastne pointa. Ale keď ako náhle nechceme ako keby poznávať viac Pána a sme extrémne egocentrickí, tak jasné je, že náš život bude veľmi náročný. Čiže chcem vás iba tak pozbudiť, že ja to sama vidím, že čím viac jednoducho poznám Pána, čím viac som zameraná na to, čo chcem a čo túžim konať pre Pána, tak o to viac jednoducho a o to jednoduchšie dokážem porážať diabla na dennej báze. A tým si nepredstavujete to, že s diablom a démonmi bojujem každý deň. To je skrátka, že nasledujem Pána a občas áno, mám nejakú démonickú skúsenosť, buď že niečo s človekom, že povedzme oslobodenie, alebo občas sa mi stane, že nejaký démon zavíta do môjho domu, nejaký duch hriechu. A ja to fakt vnímam, že doslova buď ten démon len tak si prišiel, alebo ho nejaký čarodejník poslal, neviem, je mi to jedno. Pošlem ho v každom prípade preč. A mám pokoj. A toto je, ak sa hovorí, svätá zem, toto je pomazané miesto a démoni tu nemajú čo ísť. A chcem vás pozbudiť a hovorím toto preto, aby som budovala vo vás vieru, že to isté platí o vás, že démoni nemajú právo chodiť vám do domu strašiť a robiť zle. My sme povolaní, keď už prinášať slobodu tým ľuďom, ktorí to riešia, ktorí sú zo sveta, ktorí nepoznajú Pána, ktorí doslova majú otvorené dvere do Korán, aby démoni chodili do ich života. A tí démoni častokrát do ich života idú, pretože majú vo svojom dome prekliaté predmety, žijú v hriechu, praktizujú hriech ako životný štýl a teda úprimne není sa čo čudovať, že keď sami sú do veľkej miery otvorení démonom a počúvajú démonov, že potom aj v ich dome sa budú nejakí démoni prejavovať. Akože není to úplne žiadna novinka. Ale my ako veriaci, ktorí nemáme čo praktizovať hriech ako životný štýl a nasledujeme Pána, tak nemáme čo mať v dome problémy s démonmi. Keď si toto človek uvedomí, že Ježiš má všetku moc, a povolal ma vyháňať démonov. Že to je znamenie veriaceho človeka. Opäť, to je znamenie veriaceho človeka v Krista. To nie je znamenie povolaného, špeciálneho, pomazaného Božieho služobníka. To je povolanie obyčajného kresťana. Úplne normálneho. Len veríš v Pána. Už keď veríš v Pána, tak už sa práve vzťahujú na teba tieto verše. Len si toto treba uvedomiť a doslova neprimať náboženského ducha, že to nie je pre mňa. Lebo potom to sú ľudia, ktorí sú vlastne celý život viac menej zviazaní a nielenže nezažívajú Božiu prítomnosť, ale extrémne zažívajú satanovú prítomnosť a úprimne žiť taký život je veľmi náročné. Ešte by som dala takú vsúku, už len keď pozrieme ešte na príbeh Joba, tak môžeme vidieť, že Job bol pod Božou ochranou, Satan sa sťažoval, že Bože, ty si mu robil takúto ochranu, že ako keby plot a ja nemám ako k nemu sa dostať. Potom vidíme, že Job mal strach. Keby moji synovia zhrešili, urobím pre istotu nejaké obete. A strach je vlastne vstupná brána pre diabla. Satan toto využíva, takže preto my potrebujeme mať vieru v Božie slovo, pretože viera v Božie slovo vyháňa strach a tým pádom vlastne máme zatvorené dvere pred démonmi. Toto je úplne že kľúčové. Jednoducho strach, musíme si zapamätať, strach je brána
ktorá otvára vlastne vstup démonom. Takže my v akejkoľvek oblasti nemôžeme mať strach vo svojom živote. Božie slovo hovorí, že dokonalá láska vyháňa strach. Teraz vám prečítam jeden verš, ktorý takisto hovorí o tom, ako máme veľkú moc nad diablom a že pekelné brány nám nič neurobia. Častokrát tento verš mnohí znúzrodení kresťania ako keby prehliadajú a mnoho ľudí, čo sú tak skôr náboženského zmýšľania, tak ho majú zase prekrútený a nerozumejú jeho význam. Je to konkrétne Matúš 16. kapitola, kde Pán Ježiš hovorí Petrovi: Ty si Peter, na tej skale postavím svoju cirkev a brány pekla ju nepremôžu. Dám ti kľúče od nebeského kráľovstva. Tu by som sa zastavila. Ty si Peter a na tej skale postavím cirkev. Tam jasne sa hovorí, keď si pozriete gréčtinu, na tej skale, na tom zjavení, ktoré mal apoštol Peter, že Ježiš, ty si Kristus. Cirkev nestojí na Petrovi ako človeku. Cirkev stojí na zjavení, že Ježiš je Kristus. Na tomto stojí cirkev, nie na žiadnom omylnom človeku, na zjavení, že Ježiš je Kristus, je ten pomazaný. Peter akurát mal toto zjavenie, ale v každom prípade na tom zjavení stojí cirkev. Nie na Petrovi, opakujem sa. No a teda ďalej sa píše teda, že pekelné brány nepremôžu cirkev. Ak ty máš zjavenie, že Ježiš je Kristus, tak si cirkev, si súčasť cirkvi. Podľa Božieho slova pekelné brány ťa nemôžu premôcť. A potom sa píše, že Ježiš hovorí: dám ti kľúče od nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. My vieme, že rôzni démoni veci zväzujú, takže my môžeme to rozviazať, poprípade môžeme duchov zviazať. Takže toto sa takisto sťahuje v podstate aj na túto oblasť oslobodenia. Čo rozviažeš, bude rozviazané. Čo zaviažeš, bude zaviazané. Ty môžeš zaviazať svoju domácnosť. Môžeš si uvedomiť, že tvoj život je zaviazaný v tom zmysle, že sú tam zatvorené dvere. Démoni tam nemajú čo vstupovať. A vlastne vďaka tomu si imunný voči tým demonickým veciam. To, čo ďalej by som chcela povedať, veľmi dôležité, verše, ktoré jasne hovoria, že máme niečo robiť, pretože veľa kresťanov podľa mňa aj má problémy s démonmi práve preto, pretože jedna vec je rozumieť, že mám autoritu, mal by som byť chránený, ale nevedia robiť, respektíve nevedia, čo majú robiť, ak reálne démon príde a robí nejakú neplechu alebo straší, alebo je nejaký duchovný útok. Lebo to, že som vám teraz povedala, že ja sa démon nebojím, vyženiem ich keby niečo a som v pohode, to neznamená, že občas teda nemám demonické strety. A teda to je dôležité, vedieť, čo robiť, keď máš demonický stret. Pretože tým sa zase nemusíme úplne vždy vyhnúť, ale teda keď vieš, čo máš robiť, tak si v pohode. Ja som v pohode práve preto, že som chránená. A keby náhodou som mala nejaký demonický stret, ja viem presne, čo mám robiť a viem, že to funguje. Pretože to hovorí Božie slovo. To, čo funguje. A keď teda to urobím, tak budem vidieť výsledok. No, ideme do veľmi známeho veršu, ktorý predpokladám, že poznáte. Jakubov 4:7. Podriate sa Bohu, diablovi sa vzoprite a utečie od vás. Kopec kresťanov robí tú chybu, že snaží sa vzoprieť diablovi, ale není podriadeným Bohu. Nevie, čo hovorí Božie slovo, poprípade pácha nejaký hriech. Ak človek pácha hriech, tak vlastne nie je podriadený Bohu. A teraz opäť narážam na hriech ako životný štýl. Narážam na to, že si urobil nejakú chybu a si ju oľutoval a už ju nechceš zopakovať. Narážam na životný štýl. No, takže si všimneme, že tuto je návod. Potom sú ináč kresťania, ktorí seba modlia a prosia Boha, čo je pekné, že sa mu podriaďuješ, ale sa tu jasne píše, že ty sa máš diablovi vzopreť. Ísť mu na odpor. To znamená nie iba prosíkať: Bože, prosím, ochraň ma. Ty sa mu musíš doslova v autorite vzopreť. V podstate niečo podobné hovorí aj 1. Petrov 5:8. Buďte triezvi, bdejte, váš protivník diabol obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral, teda chodí okolo horúcej kaše, jak sa hovorí. Vzoprite sa mu, pevný vo viere, vediac, že rovnaké utrpenia doliehajú na vašich bratov po celom svete. Opäť sa tu píše vzoprite sa mu. Takže opäť všimnime si, v oboch týchto prípadoch sa jasne hovorí, že my máme dať diablovi odpor. Čo to znamená? Predstavme si fyzickú situáciu, že niekto ide rovno, ty keď mu máš ísť na odpor, no tak sa postavíš pred neho, ruky dáš a nejdeš ho pustiť. Doslova vyvíjaš fyzicky silu, aby si ho, povedzme, zastavil. Fyzicky mu ideš na odpor. A teraz, keď hovorím o diablovi a zoprieť sa mu, nehovorím, že teraz fyzicky máš túto niečo, ale to poukazuje tvoj duchovný postoj. Fyzicky z hľadiska slov, pretože slova majú moc a teda my fyzicky tu nejdeme robiť barikádu proti diablovi, ale naše slova spôsobujú odpor diablovi. Takže ako náhle cítiš niečo demonické, možno aj myšlienka ti príde nejaká hlúpa, tvoj život nemá zmysel, mal by si ho ukončiť a že si na nič, že si nemilovaný,
napríklad aj toto je v podstate istá forma demonického útoku, musíme to rozlíšiť a postaviť sa proti tomu na odpor. Buď môžeme prehlasovať Božie slovo, alebo prikázať tej myšlienke, alebo tomu duchu rovno, aby odišiel. V každom prípade treba sa tomu postaviť na odpor a nie iba prosiť Boha, lebo prosenie Boha nie je postavenie sa diablovi na odpor. A kedy sa budeme vedieť diablovi postaviť na odpor? Keď budeme praktizovať a žiť v mentalite Efezanom 6. Nakoniec posilňujte sa v Pánovi a v sile jeho moci. Oblečte si celú výzbroj Božiu, aby ste mohli stáť alebo obstáť proti úkladom diabla. Čiže opäť sa tu hovorí, že ty, keď sa posilňuješ v Pánovi, uvedomuješ si, že si v plnej Božej zbroji a my vieme, že tú Božiu zbroj si nemáme nikdy dávať dole, lebo čo by sa stalo, keby si dáš helmu spasenia dole? A náhodou sa už na ten ďalší deň alebo nezobudíš. No tak to by potom mal znamená, že nie si spasený. To znamená, že my Božiu výzbroj musíme mať 24/7 na sebe. To znamená uvedomovať si, že ty máš plnú Božiu výzbroj. Keď si prijal Ježiša, keď si prijal Ducha Svätého, ideálne aj krst Duchom Svätým, máš plnú Božiu výzbroj. Tebe reálne nič nechýba. Len potrebuješ v tom stať, sa v tom upevňovať a zakoreňovať. A vďaka tomu potom sa tu píše, že môžeš obstať proti úkladom diabla. Keď máš bedrá prepásané pravdou. Čo je to pravda? Pravda je, ako tu mám, Božie slovo. Keď jednoducho žiješ v Božom slove, tak jednoducho máš bedrá prepásané pravdou a vieš stať. Diabol povie toto, ale ty vieš, napísané je. Keď Pán Ježiš Kristus bol pokúšaný na púšti, on nemal konverzácie s diablom. On ho poslal s prepáčením do keľu. Povedal, napísané je, A potom mu povedal, choď preč. A diabol odišiel. Čiže vedzme, že je veľmi dôležité, aby sme jednoducho poznali Božie slovo, aby sme mali tú komorku, aby sme trávili čas s Pánom, dávali si pozor, čo počúvame, lebo keď budeme počúvať doslova demonické pesničky a sadíme do seba semienka neviery, pochybnosti a doslova už demonické zárodky, depresí, úzkosti, potom sa netreba čo čudovať, že prečo bojujem s depresiou. No keď počúvaš deprimujúce veci, alebo veci, kde doslova to spievajú čarodejníci, ktorí dávajú do toho kúzla a ty keď to počúvaš, tak jasné, že to bude vplyvať na tvoju psychiku. A potom vlastne bojuješ sám so sebou, lebo jedným uchom počúvaš satanistické veci, na druhú stranu potom sa proti tomu snažíš bojovať. Takže jasné, že si musíš urobiť vyčistenie svojho života, aj teda z pohľadu týchto externých vecí, čo konzumuješ, z pohľadu tých sietí, hudby, filmov a tak ďalej. Verím, že vás to pozbudilo, verím teda, že vidíte, že vy sa nemáte čo bať démonov, ale že my máme byť pod strachom démonov a že Boh je dobrý, že Ježiš to za nás urobil, že on zvíťazil nad diablom, ho porazil, ozbrojil a že my môžeme kráčať v jeho víťazstve a že môžeme sa z toho radovať, že toto je ďalšia vec do nášho večného zoznamu vďačnosti voči Bohu, že máme moc nad diablom, že sme víťazí, že sme chránení, že akákoľvek zbraň namierená proti nám neobstojí, aj keby celý svet satanistov, čarodejníkov a neviem koho všetkého sa postavil proti vám a poslal všetkých možných démonov, doslova fyzicky všetkých démonov, ktorí sú na zemi a po nebeský, vodný, Biblia píše, že sú viaceré druhy démonov, všetky kniežatstvá mocnosti, vám sa nič nestane. Chápete, to sú také silné zasľúbenia a preto hovorím tento neextrémny príklad, čo pravdepodobne sa nikdy nestane, že by taký útok bol na vás, ale keď sa nastavíte mentálne, že toto je pravda a pri tomto extrémnom príklade, čo som teraz uviedla, tak potom čokoľvek menej je menej a je ako keby už ešte ľahšie uchopiteľné a ešte ľahšie viete potom stať v tom, že nie, ja som v pohode. Nevadí, že susedka tuto robí čary na mňa. V pohode, ja som chránená, žehnám, aby zažila Boha a ona skôr bude riešiť, že má problém bývať pri mne, než to, že ja bývam pri susedke, čo je nejaká čarodejnica. Toto je vymyslený príklad, neviem o žiadnej také mojej susedke, ale teda vôbec sa ničoho nebojím, to vám iba chcem povedať a tým vlastne ľuďom môžeme žehnať. A ešte na záver dám takú vec, Pán Ježiš povedal, že keď vás preklínajú, vy žehnajte. A teda napríklad aj keď riešite niečo demonické, ak ide to priamo od ľudí, tak najlepšia vec, čo môžete robiť, je tých ľudí milovať, im žehnať lásku. Jednoducho, láska totálne odzbrojuje doslova všetko. A je teda aj dobrou formou ochrany, keď to tak poviem. Takže nezabúdajte na tieto Božie zasľúbenia. Žalm 91 takisto hovorí o Božej ochrane. Žalm 23, Hospodin je tvojim pastierom, nič ti nechýba. Keď ti nič nechýba, tak ti nechýba ani Božia ochrana, nechýba ti ani Božia moc. Jednoducho máš všetkého dostatok po každej jednej stránke. Buďte požehnaní, vidíme sa na budúce. Pozdravujem vás svätým boskom.